Koniec leta a začiatok jesene sú ideálne na výrobu likérov. My sme si pre vás pripravili netradičný recept na drienkový likér. Leto a jeseň sú obdobím zberu plodov v záhrade. Zavárame, sušíme, spracovávame. Aby nám aj zima ubehla rýchlo a veselo, je dobré vyrobiť si likér. Predstavím vám toto krásne ovocie, a to je drienka, ktorý veľmi málo ľudí to pozná. Toto sú drienky zo šlachtenej drienky. V prírode sú oveľa menšie, ale veľa ľudí ich zbiera v prírode. Hej. A toto je z mojej drienky, to bola prvá rastlina, ktorú som do mojej záhrady ako záhradnička posadila. Chcela som krásnu rastlinu, ktorá má plody. Zrelé plody drienky sa veľmi jesť nedajú, lebo sú trpké. Dajú sa však využívať na sirup, džem či likér. Čím som známa v Devine, tak mojim drienkovým likérom som známa. Že jednak drienky rozdávam všetkým, ktorí si to prídu a sú ochotní si to nazbierať. Lebo je to naozaj sná piplačka, toto som včera večer niekoľko dlho minút zbierala. Ale už keď sú takéto dozreté, dá sa to urobiť aj tak, že po drienku sa dá plachta. Normálne sa to zbiera tak, dá sa tam plachta a nechajú sa drienky spadnúť. Aha. Vtedy sú 100% dozreté. Už teraz mám veľmi veľa drienok pod stromom spadnutých. Je to o 3 týždne skôr tohto roku, ako býva normálne, keďže vlastne prišla už v auguste jeseň. Tieto drienky som veľmi dôkladne odstopkovala a umila niekoľkonásobne, lebo zachytáva sa na nich veľmi veľa proste rôznych nečistôt a stopiek a kvietkov ešte na nich zostáva. Keď odkvitnú tie kvietky, ono to na nich ešte zostáva. Čiže som to asi 10-krát premila. Ako vidíte, sú nádherné, už teraz čisté, nachystané na ďalšie spracovanie. Potrebujeme na to túto hromadu drienok, ale nemusí byť tak veľa. Podľa toho, aký je veľký fanúšikovia likérov ste. No ja som veľký fanúšik, ako vidíte, toto je moje likérové oddelenie. A mám na to tu aj špeciálny pohárik, s ktorým chutnací pohárik na likéry, historicky. Zoberiem takto krásne. Ja milujem dávať do likérov rôzne druhy korenín. A nemusíme to vlastne odkôskovávať, ono sa to... Nie, to sa neodkôskovalo. To je surové, to by ste ani neodkôskovali. Krásne, pozrite sa, ako perly červené. Úplne neskutočná, drienková červená. Ja milujem si dávať teda rôzne koreniny. To znamená, buď dám badian. Badian. Áno, badian, alebo dám vanilku. Ja teda milujem vanilku. Hej, takže tu mám rôzne koreniny. A ja teda dávam bio vanilku. Vy si môžete dať napríklad, som robila už aj so škoricou, keď som to robila k Vianociam. Vanilka sa musí určitým spôsobom, jej povrch sa musí porušiť. Tie vlastne vzácne látky, čo sú, tie sa nachádzajú vo vnútri, hej. To znamená, že takto ju pekne siju. Takto urobíme, otvoríme. A narušíme tú štruktúru, hej. Môžete dokonca aj tú vanilku z toho takto vybrať. Tu vám zostane na tom nožiku. Tú vanilku si dáte takto dnu. Môžete si ju takto dať. Alebo teda môžete tam doplniť aj ten badian. Ja niekedy som tam dávala aj citrón. Ale už teraz som tak došla k tomu, že vlastne by som chcela také čisté chute. Pripravené ovocie s koreninami sa zaleje 40% vodkou alebo iným bielým alkoholom, ktorý môže mať aj viac percent. Dôležité je drienky celé zaliať, aby nechytili pleseň. Sú dva postupy v likérnice, že buď si dáte cukor teraz. To je jeden postup, hej. Zase podľa chuti, ale vždycky ten cukor môžete doplniť potom, lebo hej. Mne je ľúto troška dávať ten cukor takto na začiatku. Mne sa zdá, že ten cukor sa dostane do tých plodov a vy ho vlastne vyhodíte, lebo vlastne tie drienky musíte vyhodiť potom. Oni všetko, čo majú v sebe vlastne od farby až po všetky látky pustia do toho alkoholu. To je charakteristika alkoholu, že vytiahne vlastne všetko aj z bylín, aj z rastlín, preto sa robia tinktúry. No a potom druhý postup je, že teraz sa teda nedá ten cukor a potom sa približne likery sa riedia, aby nebolo taký vysoký percento alkoholu. Čiže asi v deci vody môžete kľudne
rozpustiť cukor a potom ho doliať. Vlastne to je ďalší zo spôsobov likerníctva, ktorý sa používa v likerníctve. Hej. Takže kľudne badian, škorica, tak to, čo máte radi, alebo citrón, môžete tam dať. Hej. Ja tento rok som sa rozhodla, že urobím takto vanilkovú a vlastne dám tam, ja používam určite do likérov používam kandizovaný cukor. Ja nepoužívam normálny cukor do vlastne, ja používam candy cukor, kandizovaný cukor, ktorý vyzerá takto. Takto vyzerá kandizovaný cukor. Dodáva vlastne likerom neskutočnú takú zvláštnu až karamelovú chuť. Nádobu zatvoríme a dáme na tmavé alebo polotmavé miesto do komory. Z času na čas otočíme hore nohami. Po 6 týždňoch môžeme začať ochutnávať, prípadne docukriť podľa chuti. Po 3 mesiacoch je likér z akéhokoľvek ovocia dokonalý. Treba ho cez sitko alebo gázu zliať, zriediť s vodou, ak treba, a ponúkať hosťom v predvianočnom čase. Na zdravie! Pre tentokrát vám ďakujeme za pozornosť a budeme sa na vás tešiť opäť o týždeň. Dovidenia!